Ahoj, moje meno je Benji69 a ja ťa vítam pri mojom ďalšom videu na hru Clash of Clans. Dneska si ukážeme, čo sa od minulého videa zmenilo a nejaké tie útoky. Teraz sa mi celkom až tak, no proste vôbec sa mi až tak nedarilo. Ale také 2-3 dní, nie 2-3 dní, také 3 až 4 dní by som povedal, tak sa mi aj celkom darilo vtedy. A teraz sa mi posledný deň sa mi vôbec nedarí. Tak som to vysvetlil jak. Takže popýtam si od klanu, aby mi niečo darovali. Dám si ešte vyrobiť arčerky. Zase dáme útok. Dáme ešte... Dobre. No. Čo sa mi tu zmenilo? Tak. Postavil som si... Už sa mi dostávala Archer Tower na level 9. Vtedy sa mi stavala. Aj tieto tu. Air Defensky. Obidve. A som vám minulo hovoril, že už musím vylepšovať tie mortáry, tak to pomaličky začínam. Lebo fakt na Town Hall level 8 a môj level je to strašné. Mortar 5. What the fuck? Tak, teraz dávam aj Dark Elixir Drilly. Drill iba jeden, ale chcem aj tento dať potom. Aj toto tu zase dávam na level 9 Archer Tower a potom chcem mať všetky proste na level 9 a potom začneme s dielami na level 10, ale ešte predtým tie mortáry aj pôjdu Wizard Towery. No. Aj ešte Tesly level 1 tiež. WTF. Ty kokos. A však to ani nie je drahé, pozrite sa, 1 250 000. Úplne lahodka na to našporiť. Ja som mal ešte ráno, možno takých, teraz si tu jem. No, mal som asi takých 150 000 zlata. A do 14,50 som našporil tých 1 250 000 a ešte pozrite, mám 273 000. Čiže u mňa je to úplne pohodička našporiť na to. Nechcel som toto. Teraz si ukážeme. Dneska v noci, takej jednej, no nie v noci, to bolo ráno proste. Takej 3., 4., neviem jak to presne ide, ale skončila liga. Že už zase začala nová. Aj mne sa to nejak nezmenilo, len proste hovorím tak pre informáciu, že opäť sa začala nová liga. Ukážem nejakú defenzívu na mojej strane. Eha, pozrite sa, týpek úplne sa musel roztrhať pri tom. Pozrite sa. No, ideme. No, koľko námahy musel dať do toho útoku. Nie akože tak, ale musel vyrobiť veľa tých vecí. 46, 2, 3, 28. Alebo napríklad tento úplne, že magor, vymletec. Proste toto tak dodrbať útok, ani ja by som to nevedel. No pozrite sa, to je úplne, že debil. Prečo tu nehodil elixír? Úplne vymletý človek. No konec, skončil. On tam healerku dal. Keby vtedy to spravil, tak aspoň by mi niečo viac zobral, než len 50 000. On viacej vynaložil na utvorenie takejto armády, ako keď mi zobral. Teraz sa mňa utočil taký čurák. No. A ideme teraz, ako ja som utočil. Pozrite sa. 256 280. Toto bolo v minulom videu 383 000. Potom som dal útok 198 000 zlata a 161 000 elíkov. A 240 dark elixírov.
Tu som dodrbal, úplne som to pokazil ten útok. Ten tuto bol fakt nádherný útok a ten ešte lepší. Toto úplne, že easy útok. Toto čo bol za útok? A to ani nemusím ukazovať, to som dodrbal. No teraz pozrite sa. Úplne som dodrbával tie útoky. To bolo celkom dobrý. To bolo to celkom dobré. Lebo úplne, že easy. Pozrite sa, jak mal ďaleko, pritom úplne chybu urobil takú. Ďaleko mal od vesnice a pozrite sa už koľko mám a ešte nič. Ešte som ani veľa arčeriek do toho nedal. No už teraz, hej, už. Ale miliónov ani veľmi veľa nepošlo. Úplne easy. A ešte tu mal pri tom Townhell, čo som úplne to easy. 10 arčeriek, ani nie. Ani ne, toľko som tam dala. No. A teraz sa pozrite toto. Toto bolo tak na hovno útok. Ja som sa normálne... Fucking shit, proste úplne shit. Celkom pekne to vyzeralo, no, celkom pekne. A teraz tu už nie. Toto tu bolo celkom dobré. Teraz som začal stadiaľ, tu som naspäť dal, bo som chcel toto. A teraz som išiel stadiaľ, hej, dal som tu Barbiana a týchto. V pohode, získal som to, čo som chcel a Barbian splnil svoju úlohu výborne. A teraz 38%, tak chcem aspoň jednu hviezdičku do piklet a nechcem toľko pri trofé, ne? 44. A teraz, dal som tu úplne, že tie arčersky sú vymleté. Videli ste, čo robil. 49%. Stačilo do toho tu len strieľať, aby to hneď pošlo. Nie, oni do Kinga strieľali. Oni do Kinga úplne vymleté to sú. Fucking shit. Díky, kámo. Čo máme? Sedmičkové arčerky. Toto bude niečo. Ideme na útok. Uvidíme, či niekoho nájdeme. Ja to strihnem a... uvidíme sa. Čo to bude. Takže, máme to. Oh my god. An albatross. Pocket shit. Land over the murder. Prepáčte, že máte tu také zvuky v tom videu, ale ja teraz momentálne tu jem. Som veľmi hladný. Tak, to ospravedlňujem. No, a ideme teraz. No, celkom dobre. Máme tu Kinga už. Tak. Tak. Trošku sa to dodrbal do piče. Poďme. Hezký, kámo, hezký. Nice, tak ja som toto spokojný ešte.
Nice, pekne. Takže celkom dobrý útok to bol. Takže konečne niečo také v pohode. Ja keď tam mám 150 000, tak to pre mňa je zlý útok, naozaj. Pretože ja som zvyknutý len na také sumy väčšinou. Ale aj potešie to. Stačí. Príde kríza. Čo budeme robiť? 55. Tak ja sa teraz pustím už do strihania toho videa. Počkajte, ešte. 13. Ešte koľko mi treba? Nice. Dobre. Takže z tohto videa to už je všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Určite nezabudnite nechať like, poprípade nejaký komentár. Ak ste tu noví, tak dajte určite odber. A teším sa pri našom ďalšom videu.